odťahovanie autovrakov, prečo mesto rozdáva nádoby na bioodpad, kedy bude deň kvetov a čo chystajú rybári. Aj tieto témy zarezonujú v spravodajskom bloku. Vitajte. V meste pribudnú mestské jasle a verejné toalety. Z ulíc Hlohovca postupne odpratávajú autovraky. Radnica rozdáva nádoby na kuchynský bioodpad. Básnik Ivan Štrbka navštívil rodné mesto Hlohovec. Deň kvetov v máji oživí Hlohovské námestie. Rybári schválili rozpočet na nasledujúcu sezónu. V Hlohovci v tomto roku pribudnú mestské jasle aj verejné toalety. Investičné akcie radnica prefinancuje z eurofondov a z rozpočtu mesta. Nevyužívaná multifunkčná budova na Dilongovej ulici sa mení na mestské jasle. Obyvatelia to vítajú. No aby mohli ísť mamičky do roboty. Viem, že do Leopoldova chodili s malými deťmi. Tie jasle tu bolo treba už pred 10 rokmi. Neviem, či mi ho teda vezmu, tak možno, že budem to riešiť tiež. Ľudia sa však obávajú, či to bude ešte v tomto roku. Mesto sľubuje, že práce budú ukončené už o niekoľko týždňov. Je to na veľmi dobrej ceste a stihne sa to určite. Je tu samozrejme ešte detské ihrisko, kde došlo k prevzatiu staveniska 6.3.2023 a realizácia tohto ihriska je do 90 dní. V prípade, že všetko pôjde podľa plánu, jasle by mali byť otvorené od septembra. Zariadiť treba ešte interiér a dokončiť vonkajšie úpravy. Stavebné práce v hodnote 560 000 eur sú financované z eurofondov. Detské ihrisko bude stáť 28 000. Približne 100 000 eur z mestskej kasy pôjde v tomto roku na dokončenie verejných toaliet, ktoré začalo mesto pripravovať ešte v minulom roku v lete. Hlohovčanov to potešilo. No, bolo to potrebné. No už je na čase. Však to by malo byť normálne, bežná vec, nie? Áno. Stavebník však od zmluvy odstúpil a všetky práce sa na pol roka zastavili. Zhotoviteľ si neplnil všetky náležitosti, ktoré mu vyplývali zo zmluvy a vzájomnou dohodou bola ukončená táto spolupráca. Aktualizovali sme ceny a ide sa vyhlásiť verejné obstarávanie. Po úspešnom verejnom obstarávaní a spustení prác mesto plánuje verejné toalety dať do prevádzky na jeseň. Apríl, máj by sme mohli odovzdať stavenisko novému zhotoviteľovi a lehota realizácia je naplánovaná na 90 kalendárnych dní. Jolana Čuláková, Hlohovská televízia. Mesto Hlohovec sa pustilo do odpratávania autovrakov, ktoré blokujú parkovacie miesta. Mestská polícia upozorňuje vodičov, že za autovrak sa podľa zákona považuje aj vozidlo, ktoré nemá technickú a emisnú kontrolu. Zákon z roku 2021 zmenil podmienky, na základe ktorých sú vozidlá považované za autovraky. Okrem viditeľných znakov, kedy je to jasné na prvý pohľad, je autovrakom aj bežné auto alebo motorka, ktoré stojí na jednom mieste niekoľko mesiacov. Stačí, že nemá platnú technickú a emisnú kontrolu. Aj v Hlohovci tak po prijatí tohto zákona zo dňa na deň, hlavne na sídliskách, pribudli autovraky. Takýchto vozidel sme zaznamenali obrovský počet. Samozrejme, podarilo sa nám našou kontrolnou činnosťou donútiť tých majiteľov, aby si tieto kontroly dali vykonať. Bez emisnej a technickej kontroly bolo v tom čase v Hlohovci takmer 70 vozidiel. 27 vozidiel bolo na základe výzvy odboru životného prostredia. Si majiteľia dali do poriadku, 8 vozidiel bolo odprataných. Následne ďalej pokračujeme v tejto činnosti. Za autovrak sa považuje vozidlo, ktoré je zaparkované na jednom mieste viac ako pol roka. Od začiatku tohto roka už odpratali ďalšie 3 vozidlá a v spolupráci s odborom životného prostredia na mestskom úrade riešia ďalšie. Finančné prostriedky vynaložené na nakládku a odvoz financuje mesto. Potom v rámci vymáhania môžeme túto finančnú čiastku vymôcť. Odpratanie vozidla stojí majiteľa 36 eur. Z Hlohovca ich potom odvážajú na autovrakovisko do Bernolákova. Sú však aj prípady, kedy sa majiteľ neprihlási. Okresný úrad životného prostredia v Hlohovci vydáva po roku rozhodnutie, pokiaľ sa samozrejme majiteľ vozidla neprihlási, na likvidáciu. Mestská polícia preto vyzýva majiteľov vozidiel, aby si včas riešili zákonné povinnosti a zároveň, aby nepojazdnými vozidlami neblokovali parkovacie miesta. Jolana Čuláková, Hlohovská televízia. Obyvateľom v panelákoch a bytových domoch v týchto dňoch mesto rozdáva nádoby na kuchynský bioodpad.
Prevziať si ich môžu u svojich bytových dôverníkov alebo zástupcov majiteľov bytov. Tí, ktorí ich začali používať, si ich pochvaľujú. Pani Lídia Vareniová je dlhoročnou bytovou dôverníčkou na Hlohovej ulici. 7-litrovú nádobu na bioodpad začala používať hneď po prevzatí a ďalšie rozdala obyvateľom osobne aj na stretnutí vlastníkov bytov. A hneď som napísala všetkým do všetkých chodoch, že po schode sa budú rozdávať kybliky, tak som si ich navnadila, ani na schode sme nemali takú účasť, ako prišli pre kybliky, že príjemné s užitočným. Potom si akože chodili a tak mám telefónne čísla, tak som pozvonila, aby prišli si to pobrať, lebo čo to, kde to bude mať? Cibula. A keď sa niečo také reku, nej mi to nepachne, idem von, to vyniesiem a už je, no. Veľmi je to dobré. Ja to mám na balkóne, ale mám otvorený balkón, tak mne je to dobré. Zeleninu keď čistím, potom keď z polievky volačo, keď je ako, to tam dávam, taký odpad. Ako často ho potom vysýpate? Áno, raz za týždeň idem, lebo ešte si dávam aj vrecko druhé do toho, áno, a to vysypem, vrecko zahodím do odpadu. Dám všetko, čo mi z kuchyne odpadá, plný kyblík, zanesiem, mám čistúčko a ostatný komunálny odpad mám v podstate prázdny, lebo papier je a všetko, tak jak sa má triediť. Lenže to robíme najmä tomu my dvaja, viete, ale ostatní. A keď mu niečo poviete, ešte sa prepáčením naštve, že čo má je do toho. Mesto by uvítalo, keby kuchynský bioodpad triedili všetci. Hlohovská radnica získala financie zo štátnych envirodotácií, za ktoré nakúpili špeciálne nádoby. Majú perforované veko, to znamená, že nebude ten odpad tam hniť, čiže je to malý objem, hladké steny, je vhodné aj do umývačky riadu. Najlepšie, keď sa tam vhádzuje odpad voľne ložený, vzhľadom na to teda, že tento odpad ide do bioplynovej stanice. Návod, ako triediť, nájdu ľudia aj vo vstupných priestoroch v bytových domoch. Mnohí však vykladajú jedlo mimo zberných nádob, napríklad aj zaváraniny. Podľa správnosti by mali takýto pohár otvoriť, predsediť tú tuhú časť, ktorá zostane na site, treba dať do kuchynského odpadu. Sklo do skla a viečka, keďže sú kovové, do žltého kontajnera, kde zberáme spoločne plasty, kovy aj tetrapakové obaly. Správne vytriedený kuchynský bioodpad totiž výrazne znižuje množstvo komunálneho odpadu a nehnie na skládkach. Bola by som rada, keby obyvatelia si u tých vchodových dôverníkov postupne tie kybliky prevzali a takýmto spôsobom triedili tento kuchynský odpad. Jolana Čuláková, Hlohovská televízia. Ticho, mlčanie a hovorenie dokopy vo výsledku tvoria báseň. Taký je pohľad významného básnika Ivana Štrbku, ktorého sme zastihli na hlohovskej premiére filmu Osameli bežci, ideme ďalej. V roku 2019 syn básnika Petra Repku, Martin Repka, natočil film Osameli bežci, ideme ďalej. O básnickej skupine, ktorá sa sformovala začiatkom 60. rokov. Jej súčasťou bol aj hlovský rodák, básnik, textár, prekladateľ Ivan Štrbka, ktorý prijal pozvanie a pred prvým uvedením filmu v Hlohovci porozprával, ako ho formovalo prostredie, v ktorom vyrastal a čo pre neho znamená poézia. Ľudia s hviezdou Dávidovou sú zachránení na veky. Je to taký prostriedok, podľa mňa. Je v tom nejaká energia, ktorá je spojená aj s vyjadrovaním, aj s rečou a nesústreduje sa ani len do jazyka, ani len do nejakých hotových ideí, ale že je to možnosť, ak môže človek niečo prežívať a môže vlastne sa pokúsiť vyjadriť, zachytiť veci, ktoré ináč sa nedajú, preto aby sa ich zmocnil, aby sa dozvedel niečo aj o sebe, aj o svete. Ja osobne si myslím, že jeden z najpodnetnejších súčasných a najvýznamnejších súčasných slovenských spisovateľov. A sme veľmi radi, že si našiel čas aspoň na nejakú tú hodinu pred premietaním filmov. Synovec Ivana Kupca vyrastal v učiteľskom prostredí, ktoré ho bez pochyby ovplyvnilo aj v jeho literárnej činnosti. Ako napríklad v básni z rodného mesta, kde pozorný čitateľ môže rozpoznať niekoľko hlohovských reálií. Bože, Hlohovec za svoje, než rodné mesto, ale mesto, ktoré mi niečo hovorí. Také miesto pre mňa dôležité je Hurbanová ulica, kde bol dom mojej starej mamy, kde som sa aj ja narodil. Básnik Ivan Štrbka je mojou srdcovkou. V diplomovej aj v rigoróznej práci som sa venoval
jeho textom, ktoré robil pre Deža Ursinyho. Sledujem jeho tvorbu a keďže je to rodák Slohovca a zaujímam sa o poéziu, tak ma to zaujíma. Film som už aj videla, ale teda rada si ho opäť pozriem. Podľa mňa je jeden z absolútne najlepších, čo sa týka poézie aj obraznosti a vôbec celého uvažovania o poézii. Čítam, čo môžem, pozerám sa na veci, čo môžem a ich kopec, treba si len vybrať. Nie vždy rovnaké veci človek potrebuje, ale som rád, že nájdem veci, ktoré takisto ako keď iní ľudia mne hovoria, že našli veci, medzi ktorými aj moje alebo aj iné, ktoré im niečo hovoria práve teraz alebo v istom období, keď to potrebovali sa stretnúť, tak ja hľadám také veci a vždy nachádzam. To je jedno aj domáce, aj zahraničné. Autor takmer 30 prevažne básnických zbierok, z ktorých niektoré zaslúženie možno vnímať ako pevnú súčasť slovenskej literatúry, vydal najnovšie knihu s názvom Hermovská chôdza. Alexandra Strelcová, Hlohovská televízia. Májový deň kvetov opäť zaplaví Hlohovské námestie. Zaujemcovia o predajné miesta môžu posielať prihlášky na mestský úrad. Mesto zároveň vyhlásilo aj výtvarnú súťaž pre deti a dospelých s názvom Malovaný deň kvetov. Hlohovské námestie v sobotu 6. mája opäť zaplaví kvetinový trh. Deň kvetov je ideálnym miestom pre milovníkov rezaných a črepníkových kvetov aj pre záhradkárov. V ponuke nebudú chýbať sadenice, trvalky a bytové dekorácie. Súčasťou budú tvorivé dielne, kultúrne vystúpenia a výstava výtvarných prác detí aj dospelých s názvom Maľovaný deň kvetov. Záujemcovia o predaj môžu posielať svoje prihlášky na mestský úrad v elektronickej alebo papierovej podobe. Viac informácií môžete získať na webovej stránke mesta Hlohovec. Rozpočet, správa hospodára aj priestor na otázky a podnety rybárov. Taká bola schôdza Slovenského rybárskeho zväzu Hlohovec. 2777 registrovaných rybárov v Hlohovskom revíri si pripomína 95. rok založenia organizácie. Tá patrí medzi najväčšie na Slovensku. Tak ako každý rok, aj tento sa uskutočnila výročná členská schôdza. Na ktorej sa preberá rozpočet, potom sa preberá, čo sme urobili za minulý rok, čo plánujeme urobiť do ďalšieho roku, naše vízie, čo by sme ešte potrebovali doplniť. Potom vlastne je tu priestor pre tých našich rybárov, doma nejaké pripomienky, zlepšováky, stážnosti. Koľko sme zarybnili, za koľko peňazí sme zarybnili, aké druhý ryb a do jednotlivých revírov, koľko tejto násady vlastne tých ryb išlo. Máme stanovený zarybňovací plán, ktorý nám schvaľuje Ministerstvo životného prostredia a podľa tohto zarybňovacieho plánu minimálne musíme zarybniť všetky revíry, ktoré máme v obhospodarovaní. A tie sú od ústia Jalšovského potoka z hornej strany a končí tam, kde sa vlieva Dudváh do Váhu. Najväčší problém, ktorý však riešia nielen naši rybári, je nedostatok vody. Minulý rok sme mali strašne nízke stavy. My sme preto nezarybnili minulý rok ani zelenice, lebo nám padla o meter a pol voda, alebo o meter zhruba. Dole je bahno, tá ryba nám by tam skrátka neprežila. Tak sme sa rozhodli, že násadu dáme teraz na jar. Aj tento rok majú rybári pripravenú širokú škálu aktivít. Už v mesiaci apríli bude rybárska súťaž pre deti. Bude to súťaž družstiev, kde sa zúčastňujú deti zo škôl Hlohovského okresu. Podľa najnovších predpisov je rybárska sezóna celý rok. Zakúpiť rybársky lístok je možné do konca marca. Všetky potrebné informácie sú k dispozícii na stránke Slovenského rybárskeho zväzu Hlohovec. Stačí si len podať prihlášku. Každá jedna prihláška je prerokovaná výborom. Potom bude pozvaný na rybárske skúšky a po rybárskych skúškach dostane už rybársky preukaz, zakúpi si na meste ročný rybársky lístok, dostane povolenie na rybolov. To je všetko, už mu stačí len povinná vybava a môže ísť na ryby. Predáva v našej kancelárii na Železničnej ulici, alebo máme ešte e-shop, cez ktorý si môžu zakúpiť tento rybársky lístok. Darina Fajglová, Hlohovská televízia. To bol záver dnešného spravodajstva. Každú nepárnu hodinu si môžete pozrieť diskusiu o činnosti mestskej polície. Pripomínam, že televízia vysiela vzduchom na 41. kanáli DVBT. Správy si môžete pozrieť aj na facebookovej stránke a webe hctv.sk. Prajem vám úspešný týždeň.